Dobrý večer, na dobrou noc, macko z plíšu zpěva vám. Volaju ma, macko uško, lebo směšné uško mám. Huncut jsem a rád se hrám, s humorom je preca fuška. Všetky děti rád já mám, to je heslo Macka Uška. Ahoj, Uško. Ahoj, do zajtra. Dnešní den se končí. A na zajtra jsem se dohovoril so Zajáčikom. Na pohľad je to také jednoduché, ale často si mýlíme rozličné slova. Například jako dnes. Dobrý deň. Čo je s vami, veverička? Nie ste chorá? Joj, hlava mi ide prasnúť od neprestajného hluku. A kto ho robí? Súsedia, macko, súsedia. Ale nie všetci. Taká myška napríklad, ktorá býva na prízemí, sa správa tíško. Tak tíško, že niekedy ani neviem, či sa jej nestalo niečo zlé. A odkiaľ je ten hluk? Z hora, macko, z hora, robí ho sused ďateľ. Celé dni hlbí diery v stenách. Och, už zasa začína. S ďatlom si ťažko poradiť. Macko, čo si počul? Oj, počul som, veru, počul. A to aj dosť nahlas. Nahlas? Áno, veveriška má susedov. Ten hore robí hluk celé dni a ten dolu je tak ticho, že sa to nedá vydržať. No, ale už nemám čas. Uvidíme sa neskôr. Krochroch, s kým sa nedá vydržať? S kým, hm? Ach, ty vždy musíš prísť neskoro. S veveričkinými susedmi sa dá ťažko vydržať. Ten, čo býva dolu, robí hluk celé dni a ten, čo býva hore, kroch ešte viac, samozrejme. Ale nie, vôbec nie. Ten, čo býva hore, je až veľmi ticho. Kroch, a nebolo by dobre, keby si vymenili byty? Ale čo? Ja som vymyslel niečo lepšie. Poďme, prasiatko, poď. Dobrý deň vám želáme. Dobrý deň. Máme k vám prosbu. Veverička narieka, že je u vás veľmi ticho. Niekedy sa trápi, či sa vám nestalo nič zlé. Nemohli by ste, prosím, byť trošku hlučnejší, no. Prečo nie? Keď ma prosí Veverička? Kolo, kolo. No vidíš, aké je to jednoduché. Pozri sa, prichádza pani Myška. No, tak teda do toho, Zajáčik. Dobrý deň, máme prosbu. Veverička nemôže spať. Nemohli by ste byť, prosím, trochu tichšie? Ale pravda, že ja chodím iba po prstoch, ale môžem ešte tichšie. Koloch, vidíš, raz, dva je po probléme. Ale je ten ďateľ hlučný. Ja to už dlhšie nevydržím.
A čo sa stalo, pani susedka? Veď sama ste ma prosili, aby som bol hlasnejší, prosím. A ja, prosím, vám vychádzam v ústrety, prosím. Ja som prosila. No pravda, že? Zajaček aj s prasiatkou boli u mňa a prosili ma vo vašom mene, prosím. Už viem, to je omyl. Hneď dáme všetko do poriadku. Povedz mi, kde je dolu a kde hore? Samozrejme, že... Tam je hore, či kde je hore? No, vlastne... Všetko ste prekrútili. Tam je dolu a tam je hore. Teraz musíte požiadať o prepáčenie veveričku. Krok, samozrejme, že musíme, no. Pani veverička, ticho, sa to domotáš ty. Prosíme o prepáčenie, pani veverička, poplietli sme si to, čo je hore a čo dolu. Od včera bude všetko, ako má byť. Ako má byť. Od zajtra, zajačík, od zajtra, veď včera už bolo. O. Prepáčte, pani susedka, prepáčte. Ďakujem. Bravo, bravo! Koroch, dovidenia, dovidenia. Dovidenia. A je to také jednoduché. Počúvajte. Hore sú na oblohe chmári, hore sú vtáky na konári. Hore lietadlo preletí, hore slniečko zasvietí, dolu je voda v potoku, dolu sú hrušky v košíku, dolu je drevák na lapke, dolu je diera na dláške. Dobrú noc. Rýchlo do postielok, veď už mesiac svieti. Rozlúčte sa s mackom. Dobrú noc vám, deti.